členskými štátmi Európskej únie. O čom sa má rokovať? A teraz budem veľmi opatrný, aby som neporušil povinnosti, ktoré mi vyplývajú z toho, že sme rokovali o vyhradenom materiáli. Bude sa rokovať o novej kvalite, novom rozsahu podpory Ukrajiny v nasledujúcom období. Ja by som dokonca si dovolil povedať, že zvolanie tejto porady, ale aj obsah téz, o ktorých máme rokovať, a ktoré boli predmetom utajeného rokovania Bezpečnostnej rady a vlády Slovenskej republiky, potvrdzujú, že na Ukrajine to ani zďaleka tak nejde, ako sa očakávalo. A môj názor, oficiálne prezentovaný 1000-krát, zopakujem aj teraz, pre mňa je dnešná porada potvrdením, že stratégia Západu úplne zlyhala, pokiaľ ide o Ukrajinu. Napriek tomu chcem ísť v konštruktívnej atmosfére a konštruktívne pripravený na toto rokovanie, hoci z téz, o ktorých sme rokovali, idem raz po chrbte. Obmedzím sa iba na konštatovanie, že z týchto téz vyplýva, že viaceré členské štáty NATO a Európskej únie uvažujú, že na bilaterálnej báze pošlú na územie Ukrajiny svojich vojakov. Nemôžem ísť ďalej, nemôžem povedať, na aký účel a čo by tam mali robiť. My si robíme bezpečnostné vyhodnotenie takýchto návrhov a nemôžeme zabrániť individuálnym členským štátom Európskej únie alebo NATO, aby takúto bilaterálnu dohodu s Ukrajinou urobili. Rovnako však hovoríme, že sa nenaplní cieľ, ktorý sa od toho očakáva, že sa vytvorí nejaký tlak na prezidenta Ruskej federácie a na ruskú administratívu a že dôjde k nejakým ústupkom. Naopak my si myslíme, že takéto rozhodnutie je rozhodnutie, ktoré bude viesť k obrovskej eskalácii napätia. A my o tom hovoríme veľmi oprávnene, pretože zo Španielska konflikt na Ukrajine vyzerá inak ako zo Slovenska. Aj my, keď sa pozeráme na nejaký vojnový konflikt v Afrike, alebo sa pozeráme na to, čo sa deje v Gaze, máme pocit, že to je trošku ďaleko od nás. Ale v tomto prípade, keďže ide o návrhy, ktoré sa týkajú priamej účasti vojakov členských štátov NATO a Európskej únie v tom konflikte na Ukrajine, sa oprávnene pýtame, a kde sú naše bezpečnostné záruky? Čo z tohto všetko môže vypadnúť? Aké rizika? A tá eskalácia napätia podľa mňa je jednoducho obrovská. Čo môžem povedať je, že je dohoda medzi koaličnými partnermi a takto sme to vyhodnotili aj na Bezpečnostnej rade, že Slovensko na bilaterálnej báze nebude ponúkať Ukrajine možnosť spolupráce vo forme, že by naši vojaci išli na Ukrajinu. Žiadny vojak zo Slovenska nepôjde na Ukrajinu. Nebudem teraz robiť ani politické vyhlásenia, ani iné k tomuto záveru. A máme to plne pod kontrolou, pretože takýto návrh musela schváliť Národná rada a takýto návrh musí podať vláda. Teda vláda, a to je dohoda koaličných partnerov, ktorí boli prítomní na rokovaní, lebo ide o vážnu vec. Sme sa dohodli, že nebudeme podávať nikdy žiadny návrh na vyslanie slovenských vojakov na Ukrajinu. Vidíme obrovské bezpečnostné riziká v bilaterálnych dohodách, ktoré sa pravdepodobne v krátkom čase uzatvoria medzi inými členskými štátmi NATO a Európskej únie, ktorí chcú poslať na Ukrajinu svojich vojakov. Kde chceme byť aktívni? Naďalej platí, že chceme pomáhať Ukrajine, pokiaľ ide o odmiňovanie. Viete, že 2 stroje Božena boli kúpené ministerstvom zahraničných vecí. Uvažuje sa o ďalších strojoch, ktoré by mohli pomôcť. To je nesmrtiaca pomoc. Myslím si, že tieto stroje budú mimoriadne efektívne, predovšetkým, keď nastane nejaké prímerie. Mimochodom, ak hovorím o prímerí, pre nás je šokujúce, že sme dostali tézy na rokovanie lídrov celej Európskej únie a NATO a tam nie je jedno slovo mier. Tam nie je jedno slovo poďme rokovať. To je len vojna, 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 vojna aj vojna. Môj názor na to poznáte, ja sa s takouto politikou nemôžem stotožniť, pretože vojenské riešenie to nemá. Všetci to vedia, že na Ukrajine sa nedá problém vyriešiť
vojenským spôsobom. Teda budeme pokračovať v pomoci, pokiaľ ide o odmiňovanie. Budeme pomáhať, pokiaľ ide aj o tréning ľudí tu na Slovensku, pretože máme špeciálne zručnosti, pokiaľ ide o odmiňovanie priestorov, ktoré sú pod vodou. Toto všetko vieme ponúknuť, ale na území Slovenskej republiky. Opakujem ešte raz, na území Slovenskej republiky. Prítomnosť prípadná cudzích vojakov členských štátov NATO a Európskej únie vytvára pre Slovensko bezpečnostné rizika aj z toho dôvodu, že budú určite predmetom záujmu ruských ozbrojených síl. A čo keď títo vojaci budú v bezprostrednej blízkosti slovenských hraníc? Ako budú naše záujmy chránené, keď tu nemáme žiadny systém protizdušnej obrany? Všetky patrioty nám boli vzaté, máme tu málo výkonný taliansky systém na západe a máme 2 rýchlopálne kanóny darované Nemeckom na východnom Slovensku, ale to nie je protizdušná obrana, ako bola garantovaná S-300. Nebudeme posielať žiadne zbrane, žiadne náboje. Budeme sa vyslovene orientovať na pomoc civilného nesmrtiaceho charakteru, tak ako sme to hovorili aj doteraz. A v tejto politike nedôjde žiadnej zmene a máme na tom dohodu aj v rámci celej koalície. Dovolte mi, aby som ešte povedal aj to, že kam to má smerovať celé. Prosím, toto nie je bublina, čo tu teraz hovorím. Ja si to jednoducho neviem predstaviť, že na území Ukrajiny budú vojaci členských štátov NATO. A nech tam robia čokoľvek. Ja viem, čo tam majú robiť, ale opakujem, to už je predmetom informácie, ktorá je vyhradená. Ja ju nebudem šíriť. Hoci si myslím, že pri tom obrovskom počte ľudí, ktorí dnes bude večer v Paríži, sa tieto informácie možno dostanú von, ale ja budem rešpektovať na tento rozmer. My sme mimoriadne nervózni z tohto vývoja, pretože ničomu to nevedie, budú len ďalší mŕtvi. Nevidíme žiadnu perspektívu mierových rokovaní a preto sme zaujali jednoznačný postoj. Slovenská vláda bude robiť suverénnu slovenskú zahraničnú politiku presne takú, ako sme si napísali do programového vyhlásenia vlády. A preto hovoríme nie prípadnej účasti slovenských vojakov na území Ukrajiny, znovu rešpektujúc, ako som povedal, čo urobia iné krajiny. A opätovne hovoríme nie, pokiaľ ide o smrtiacu pomoc zbrane pre Ukrajinu z výniku komerčných dodávok, pretože dajme teraz nabok morálku a všetky tie krásne vzletné reči, pretože ak sa bavíme o komerčných dodávkach, tak ich robí prakticky celý svet. Na záver mi dovolte povedať, dámy a páni, že pokúsim sa dnes v Paríži opätovne otvoriť tému, prečo, ak máme tento plán vojnový, vojenský, zmeny rozsahu a kvality pomoci Ukrajine, prečo nemáme mierový plán? Prečo sa nezostaví nejaká skupina významných členských štátov, ktorí začnú hovoriť s tou Ruskou federáciou aj s tou Ukrajinou? Nič také neexistuje. Všetci chcú len pokračovanie zabíjania. Nie, ďakujem, toto nie je politika, ktorú by som ja... Wszyscy jesteśmy naprawdę bardzo przejęci. My w Polsce też musimy zdać być może najtrudniejszy egzamin od niepamiętnych lat i nie chcę epatować polskiej opinii publicznej zbyt mocnymi sformułowaniami, ale uwierzcie mi Państwo, sytuacja, w jakiej znalazła się Europa, Ukraina, Polska wymaga skupienia energii, maksymalnej solidarności nie tylko z Ukrainą, ale także całego polskiego narodu, bo te wyzwania, które są przed nami, są naprawdę pierwsze tego rodzaju od kilkudziesięciu lat i dlatego jestem tak bardzo tym przejęty, bo sytuacja jest naprawdę krytyczna.